V rámci svojich individuálnych coachingov sa opakovane stretávam s manažermi, ktorí prichádzajú s veľmi jednoduchou, na prvý pohľad veľmi jednoduchou otázkou o tom, ako motivovať ich podriadených. Ja s obľubou hovorím, že motivácia podriadených to je ako hľadanie svätého grálu alebo svätý grál. Všetci ho hľadajú, všetci o ňom snívajú, všetci po ňom túžia, ale zatiaľ ho nikto nikdy nikde nenašiel. Existuje vôbec nejaké správne riešenie na otázku motivácie? No, myslím si, že jedno správne riešenie existuje. Či ich je viacej? Pravdepodobne áno. V tomto videopríspevku vám poviem, čo si o tom myslím. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ, motivátor, sprievodca vašim osobným a profesionálnym rastom. A v tom dnešnom videu by som sa s vami chcel spoločne zamyslieť alebo predotrieť vám takú tú tému, ktorá sa týka motivácie zamestnancov alebo motivácie podriadených. Pokiaľ ste manažer, vedúci, majiteľ firmy, vedúci oddelenia a pracujete s ľuďmi, ktorých tak povediac máte pod sebou, tak sa pravdepodobne skôr alebo neskôr dostanete do situácie, kedy si budete myslieť, že vaši ľudia by mohli pracovať trošku lepšie, trošku rýchlejšie, mohli by byť trošku výkonnejší a budete mať pocit, že nepracujú, že nie sú motivovaní. A teraz je otázka, ako vlastne k tejto téme alebo ako k otázke motivácie pristúpiť. Takéto štandardné klasické školenie by napríklad mohlo byť riešením, kedy vás, manažera, pošleme na školenie, kde sa dozviete o Maslowovej pyramíde potrieb, dozviete sa o incentívach, o benefitoch, o finančnej motivácii a tak ďalej. A keď sa vrátite zo školenia na pracovisko a budete sa snažiť nejakým spôsobom aplikovať tie informácie, ktoré ste zistili na školení, tak v tom reálnom svete zrazu zistíte, že tie riešenia veľmi nefungujú, respektíve fungujú v nejakom obmedzenom čase. Fungujú krátko a po nejakej dobe úplne prestanú fungovať. Otázka teda je, či naozaj motivácia je niečo, za čím sa budeme neustále naháňať, alebo je to niečo, čo má reálne nejaké riešenie a s čím si môžeme poradiť. A ja si myslím, že jeden možný spôsob je, neni ale jednoduchý, neni ani rýchly a neni ani ľahký. Skúsme na to ísť trošku obklukov. Opýtam sa vás takú jednu vec. Máte nejakého koníčka? Máte niečo, čo robíte vo voľnom čase? Možno chodíte na ryby, možno chodíte na huby, možno máte záhradku, o ktorú sa staráte, možno ženy štrikujú alebo majú pečenie. Možno vašim hobby je, ja neviem, knižnica, chodíte radi do knižnice, čítate knihy. Takže asi každý z nás má nejakú tú skúsenosť, že máme niečo, čo nás baví, čo robíme radi. Máte niečo také? Viete si to predstaviť? Teraz si to predstavte, tú aktivitu, ktorú robíte. Ja sa vás opýtam, motivuje vás k tejto činnosti niekto? Máte za sebou manažera, ktorý hladí vám cez plece, ktorý vás kontroluje, ktorý vás motivuje? Motivuje vás vôbec niekto iný, okrem vás samotných? S najväčšou pravdepodobnosťou nie. Niekedy to síce môže vyzerať tak, že nás motivuje manželka alebo partnerka, že nás vyháňa, choď už konečne na tie hryby, nezavádzaj mi tu pri nedeľnom obede, ale to je trošku iné. To znamená, že robíte nejakú činnosť, s najväčšou pravdepodobnosťou ju robíte najlepšie, ako viete. Vkladáte do nej seba. Častokrát ju robíte dlhšie, možno než by sa vášmu okoliu žiadalo. Hej, volá vás zase žena, manželka z dielne. Poď už, nebabraj sa s tým motorom tam, alebo čo tam robíš, keď ste v dielne, opravujete auto. Robíte to dlhšie, než by ste to normálne robili. A nikto vás k tomu nemotivuje. Ako je to možné? Ako je možné, že človek, o ktorom si myslíme, že je v podstate lenivý, neschopný, nespoľahlivý, tak robí veci, za ktoré nedostane zaplatené, stoja ho čas, častokrát aj peniaze a energiu, zanedbáva svoju rodinu pritom
Častokrát ani pochvalu nedostane za to, lebo to nikto nevidí. Hej? Niekedy, keď teda tí rybári, hej, takú rybu som chytil. Jak je teda možné, že tieto veci robíme a nikto nás pritom nemotivuje? A tam sa skrýva odpoveď na otázku, ako motivovať vašich zamestnancov, ako motivovať vašich podriadených. Ja viem, že na prvý pohľad to môže vyzerať veľmi jednoducho, ale tým čarovným slovíčkom, ktoré môže, ja hovorím, že musí a vždy bude, môže byť odpoveďou na túto otázku, ako motivovať vašich zamestnancov, je nájsť ľudí, ktorí budú robiť radi tú prácu, ktorú robia. A toto je veľmi, veľmi kľúčová, veľmi dôležitá vec. Smutné na tom je, že podľa jednej štatistiky, neviem, či na Slovensku alebo celosvetovo to platí, len 8 z 10 ľudí robí rado svoju prácu. To je strašný počet, to je veľmi vysoké číslo. Tá štatistika ide ešte ďalej, ja ju nebudem teraz rozoberať, ale to nám naozaj dáva tú odpoveď na otázku, prečo tá motivácia nefunguje, alebo funguje len krátkodobo. Prečo tak štandardná klasická motivácia ako peniaze, dovolenka, cukor a bič, to sú všetko krátkodobé motivačné elementy, ktoré prirodzene nemôžu mať nejakého dlhého trvania a ľudia sa opäť dostanú do tých zabehaných kolají. Ale človek, ktorý má rád svoju prácu a naozaj v nej nachádza potešenie, tak ako vy nachádzate potešenie vo svojom hobby, vo svojom koníčkovi, tak nepotrebujete žiadnu motiváciu. Tá motivácia vychádza z vás. Rovnako aj u zamestnanca, ktorý sa dostal vďaka vášmu výberu. A teraz pozor, toto je to kľúčové. Vďaka vášmu výberu ste našli človeka, ktorý perfektne zapasuje na pracovné miesto, kde bude robiť prácu, ktorá ho baví. Toto je ten môj obľúbený ďalší prvý gombík na kabáte. Ak dobre vyberiete človeka, ak vyberiete človeka na pozíciu, kde ho tá práca bude baviť, nikdy nebudete musieť riešiť motiváciu. Samozrejme, hovoríme o ľuďoch, ktorí sú nejakým spôsobom zrelí, ktorí vedia, že keď nastúpia do práce, stanú sa zamestnancami, tak sa od nich niečo očakáva. Hej? Vstúpili do nejakej hry, ktorá má nejaké pravidlá a podľa tých pravidiel budú hrať. To je zase téma na ďalší veľký príspevok. Ale veľmi stručne povedané, pokiaľ už nikdy nechcete vo svojom manažerskom živote riešiť motiváciu, a nikdy si nechcete klásť tú otázku, ako primeť, povedal som slovo primeť, nepovedal som slovo prinútiť, lebo niekedy naozaj sú manažeri zúfali a ide to skôr týmto smerom, že prinútiť, ako prinútiť ľudí viacej pracovať. Človeka, ktorého jeho práca baví, nebudete musieť nikdy nútiť, pretože to bude robiť preto, že ho to baví. Je jasné, že ten výber a hľadanie takého človeka bude asi podstatne náročnejšie, ako zobrať stovku životopisov, ktoré vám prídu odniekadiaľ z profesie a vyberať podľa znalostí, ale nerobte to. Skúste sa aspoň trošku pozrieť na to, nakoľko tá práca, pre ktorú ten človek by tam mal byť, na tú pozíciu, kam by mal nastúpiť, či je naozaj vhodný, či ho to hlavne baví. Vedomosti a znalosti, to know-how, to sa v dnešnej dobe dokáže naučiť relatívne každý zdatný jedinec, ktorý prešiel 3 ročníkmi základnej školy a vie čítať, písať, počítať. Ale motiváciu, to, či to ten človek má v sebe, či chce pracovať, či má záujem na sebe pracovať, či má záujem robiť tú činnosť, to do neho dáte veľmi, veľmi, veľmi ťažko. Vzniklo to možno niekde v detstve, výchovou, čo ja viem, čím môžeme nad tým špekulovať, ale veľmi jednoducho môžeme povedať, pokiaľ to ten človek v sebe nemá, tak budete musieť veľmi intenzívne s ním pracovať a výsledok je otázny. Výsledok bude diskutabilný. Nikdy neviete, či toho človeka zmeníte jeho vnútorný postoj na to, aby naozaj to, čo robí, mal rád, aby ho tá práca bavila. Takže možno som vás sklamal, možno som vás prekvapil, možno som povedal už len pomenované, ale pozrite sa okolo seba. Určite máte v tíme ľudí, ktorí radi pracujú, ktorých tá práca baví. S nimi nemusíte riešiť motiváciu. Čiže otázka nestojí tak, ako motivovať ľudí. Otázka znie tak, ako vybrať takých ľudí, aby ich tá práca bavila. A potom sa
motivácia stane navždy nejakým odloženým prípadom, ku ktorému sa nikdy nebudete musieť vrácať. Takže toľko k tomu dnešnému videopríspevku. Ja vám budem držať palce, aby sa vám darilo nachádzať do svojich firiem, do svojich tímov, predovšetkým ľudí, ktorých tá práca baví. Myslím, že môžeme si byť potom navzájom vďační, pretože nebudeme vidieť na tom Slovensku, že tých 8 ľudí tá práca nebaví z tých 10, ale že to číslo bude nejakým spôsobom klesať a budeme sa stretávať v službách, v obchodoch, v reštauráciách, s remeselníkmi, na ktorých je vidieť, že ich tá práca baví. Samozrejme, budem veľmi rád, ak vás toto video zaujalo, keď ho budete komentovať, lajkovať, zdieľať na sociálnych sieťach. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Ešte raz držím vám palce a vidíme sa niekedy na budúce.